Koľko zarábajú svetoví politici? Prvé miesto ťa poriadne prekvapí. Sumy sú uvedené v dolároch ročne. Pokiaľ ide o prezidentov, v Európe je na tom najlepšie Švajčiarsko. Nasleduje Írsko, Island, Rakúsko a Španielsko. Český prezident zarobí zhruba 150 000 a slovenský asi o 20 000 menej, čo je v porovnaní k priemernému platu top 3 v Európe. Slušne je na tom aj americká hlava štátu. A austrálsky premiér je na tom ešte o čosi lepšie. Najhoršie v Európe sú na tom prezidenti Ukrajiny a Moldavska. No a potom je tu pápež, hlava Vatikánu, ktorý sa platu zriekol a nedostáva nič. Najlepšie plateným regulárnym politikom je singapurský premiér, ktorý si príde na veľmi vysokú sumu. No a celkom iná liga sú monarchie a kniežatstvá. Monacký princ a norský kráľ. V tejto kategórii suverenne kráľuje saúdsko-arabský kráľ. Áno, sú to miliardy. A od hladu nezomrie ani prezident Spojených arabských emirátov. Treba však povedať, že pri týchto krajinách nejde o výplatu jednotlivých lídrov, tá nie je známa, ale o celkové výdavky kráľovského dvora či prezidentského paláca. Čo myslíš, zaslúžia si tieto peniaze?